Zákon o digitálnych trhoch, DMA, je nariadenie Európskej únie, ktoré nadobudlo účinnosť koncom roka 2022 a uplatňuje sa od mája 2023. Tento právny predpis stanovuje kritériá a určuje veľké online platformy, na ktoré sa vzťahujú špecifické povinnosti a zákazy. Jeho cieľom je zabrániť zneužívaniu trhovej sily týchto platformiem. Inými slovami, platformy si musia dávať pozor na to, čo ponúkajú vo svojich systémoch alebo aplikáciách, aby zákazníci neboli uzamknutí do ich ekosystémov. Zároveň ich systémy musia byť kompatibilné s inými systémami, čím sa zabezpečí väčšia otvorenosť a spravodlivejšia hospodárska súťaž. Znie to síce dobré, ale môže sa stať, že Apple začne vyvíjať dva rôzne systémy, jeden otvorený pre zákazníkov v Európe a druhý uzavretý pre zákazníkov mimo Európy. Už teraz existuje funkcia, ktorá je dostupná len mimo Európskej únie, pretože Apple sa obáva, že by ju v Európe musel otvoriť aj pre iné systémy. Ide o funkciu zrkadlenia obrazu z mobilného zariadenia na počítač, ktorá zatiaľ funguje iba mimo Európy. Apple musí uplatňovať transparentné, spravodlivé a nediskriminačné kritériá pri hodnotení alebo zaraďovaní služieb a produktov v App Store či v iných funkciách a musí sa vyhýbať zvýhodňovaniu vlastných služieb. Dovolím si povedať, že zákazníci nechcú, aby sa z iOS zariadení stali ďalšie Android zariadenia. Zákazníci chcú mať možnosť výberu, rozhodnúť sa, ktorý systém im viac vyhovuje, či otvorený alebo uzavretý. Teraz si predstavte, že do aplikácie, ako je napríklad Jim Beam, budú musieť byť pridávané aj produkty od iných výrobcov, pričom nebude možné overiť, či nie sú nebezpečné, len preto, že to vyžaduje Európska únia. A Google pravdepodobne bude musieť predať svoj internetový prehliadač alebo oddeliť niektoré svoje služby, aby splnil podmienky zákona o digitálnych trhoch. Európska únia týmto krokom reaguje na obavy z prílišnej koncentrácie moci v rukách jednej technologickej spoločnosti. Súhlasím s tým, že veľké technologické spoločnosti musia dodržiavať určité pravidlá, ktoré zabezpečia spravodlivú súťaž a ochranu spotrebiteľa. Nesúhlasím však s tým, aby boli nútené úplne zmeniť svoj systém fungovania. Zákazníci si tieto produkty vyberajú zámerne, vedia, čo kupujú. Ja osobne som si vybral Apple práve preto, že má uzatvorený ekosystém, kde zariadenia medzi sebou hladko spolupracujú. Tento systém má svoje výhody, ako napríklad vyššiu mieru bezpečnosti, súkromia či optimalizovaný výkon. Nútiť firmu úplne otvoriť svoj systém len preto, že to prikazuje zákon, môže spôsobiť, že produkt stratí svoju jedinečnú hodnotu.